Vianoce. Obdobie pokoja, rodiny a vianočného ducha. Aj my v škole sme sa snažili ladiť program tak, aby vás zahrial pri srdci. V dnešnom špeciálnom vydaní môžete čakať akcie, ako sú napríklad krabica plná lásky, vianočná burza a mnoho iných. So this is Christmas. And what have you done? Another year over, and a new one just begun. And so this is Christmas. I hope you have fun. The near and the dear ones, the old and the young. A very Merry Christmas and a Happy New Pána
srdce som mu dal. Aleluja, aleluja. Jemu zpívam pieseň, má vynikajúco, ešte raz nieme. Chcem zpívať pieseň novú, ja tá písma dám kráľu, krásnu pieseň mám tvoju, a na každý pána pán. Aleluja, aleluja. Ježiš mi drazil. Aleluja, aleluja. On ma dnes spasil. Aleluja, aleluja. Svoje srdce som mu dal. Aleluja, aleluja. Jemu zpívam pieseň, jemu zpívam pieseň, jemu zpívam pieseň. Chvál. Výborne, super, tak Erika bola pozorná, počúvala pozorne, verím, že aj ostatní. A ja som vám spomínal na úvod, že tento príbeh je vlastne o tom, aké je dôležité počúvať v živote. Však vy už asi viete, alebo si myslím, že by ste to mali vedieť, však, že my sa môžeme s Bohom rozprávať. Ako sa rozprávame s Bohom, Patrik? Cez modlitbu, však. A my aj Boha aj počujeme, či nie? V modlitbe, čo myslíte, Mienka? Nepočujeme ho, to si to ešte myslí, že my Boha nepočujeme. Samuel Boha počul? Počul však, lebo sa mu prihovoril. A myslíte si, že nám sa Pán Boh neprihovára? Či áno? Čo myslíte? Prihovára! Ako? Kto vie? Fabian. Vynikajúca odpoveď. Pán Boh sa nám prihovára cez našich rodičov, cez koho ešte? Cez koho ešte? Adam? Cez pani učiteľky, jasné. Ešte cez koho? Cez pána Fára. Cez pána Fára, duchovného psa, jasné. A keď ich budeme počúvať, tak sa nám bude v živote aj dariť. Keď nie, tak potom sa nám veľmi dariť nebude. Lebo rodičia, duchovní, ale možno starí rodičia, učiteľi, vaše pani učiteľky, učiteľia, vám sú len to najlepšie, takže ich treba čo? Počúvať, lebo keď ich počúvame, koho počúvame? Výborne. Dobre. Také nádherné kreslíš. To, chlapčo, krásne. Môj má trochu dlhý krk. Ukáž? Patrik, povedz mi, čo si nakreslil, Patrik? Toho chlapča, ktorý poradil si dlho. Dobre, super. Dňom 8. a 13. decembra sa na našej škole uskutočnil tvorivý dielň. Žiaci v svojich triedách pripravovali rôzne ikebany, piekli medovníčky a ďalšie krásne prekvapenia. Ďakujeme rodičom a učiteľom, ktorí pomáhali. Rockin' around the Christmas tree at the Christmas party hop. Mistletoe hung where you can see, every couple tries to stop. Rocking around the Christmas tree, let the Christmas spirit ring. Later we'll have some pumpkin pie and we'll do some caroling. You will get a sentimental feeling when you hear voices singing, let's be jolly, deck the halls with boughs of holly. Rocking around the Christmas, have a happy holiday. Everyone dance.
sa na našej škole uskutočnila Vianočná burza. Žiaci predávali svoje obrazy, ikebany a rôzne výtvory. Ďakujeme všetkým zúčastneným. Veľa šťastia, zdravia, lásky a pokoja, aby sa vám koska pláne zadrhla. Prajeme vám šťastný nový rok 2023! But the very next day, you gave it away. This year, after several parties, I gave it to someone special. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I give it to someone special.